Práve sa nachádzame na obnovenej streche starého internátu vo Svite, v ktorom momentálne prebieha rekonštrukcia. Čo sa týka investovania mesta na tento projekt, to má zmluvne dohodnuté v objeme odkupu vo výške 4 070 000 eur, v čom je zahrnutá rekonštrukcia budovy, prilahlých plôch, technickej infraštruktúry a prípojok. Z celkovej sumy je vyše 90% zložka zo štátneho fondu rozvoja bývania. Ide o úver, ktorý bude mesto splácať z nájmu. V celkovej sume je zahrnutá aj dotačná nenávratná zložka z ministerstva dopravy a skoro 40 000 v rámci rozpočtu mesta pôjde na odkúpy z vlastných zdrojov. My keď sme to analyzovali a zvažovali, tak v podstate aj poslanecký zbor bol toho názoru, že je to dobrá myšlienka, lebo nejaké také normálne využitie tohto priestoru nám nejakým spôsobom nedávalo zmysel. A vlastne táto bytovka, ktorá za nami postupne je rekonštruovaná majiteľom, my ako mesto bytovku odkupujeme po ukončení, tak by mala byť takou prvou lastovičkou nejakej takej zmeny tohto prostredia, ktoré tu je okolo nás. Zaujímalo nás aj to, prečo práve budova starého internátu. Primátor mesta má na to jednoduchú odpoveď. Po tom, ako sa znížil počet škôl vo Svite, ako sa znížil aj stav študentov, tak škola, ktorá tu dodnes funguje a našťastie funguje ďalej a pôsobí v rámci celého kraja, tak mala dva internáty. Vedľa stojí ďalší. Na tento internát sa stal viac menej nadbytočným. Bytovky by malo vzniknúť 84 nájomných bytov rôznych veľkostí, jednoizbové, dvojizbové, trojizbové. Byty by mali byť prístupné hlavne na osadenie mladých ľudí a mladých rodín. Momentálne je 150 relevantných žiadostí na tieto byty. Kompletne je vyriešené rozvody, vody, kúrenia, kanalizácia na novocele. Sú tam vyburané tie balkóny a priečky sú už postavené. Ak ste si všimli, výmena okien. Kľúčovým momentom bolo riešené strechy, ktoré bolo dosť náročné. No a dá sa povedať, že z hľadiska rozsahu tých prác postup by som povedal, že je dobrý zatiaľ. A predpokladáme, že ukončenie tých prác by malo byť situované niekedy október, november tento rok. To znamená, že niekedy začiatkom budúceho roka by sa prví nájomníci už mohli sťahovať do tohto objektu. Súčasťou rekonštrukcie bude aj areál, a teda po odkúpení nájomnej bytovky mesto získa aj pozemky, ktoré sú prilahlé. Súčasťou rekonštrukcie je výstavba parkovacích miest, čo je v konečnom dôsledku určené zákonom. Malo by tu vzniknúť nejakých vyše 100 parkovacích miest. Na z hľadiska toho, čo tu vidíte okolo nás, tak napravo táto budova by sa mala asanovať. A máme tu predstavu takú, že by v tejto lokalite sme sa pustili do výstavby domov a dôchodcov. Na z tohto objektu býva jedálne, ktorá je tu. Máme ambíciu ísť do rekonštrukcie a chceli by sme z tohto objektu postaviť novú modernú polikliniku. Primátor mesta hovorí, že táto rekonštrukcia by mala byť akýmsi spúšťacím mechanizmom v ďalšom renovovaní mesta. A to od rekonštruovaní ulíc, športových areálov, zriadení nových opatrovateľských služieb či práve výstavby ďalších nových nájomných bytov. Pre Východoslovenskú televíziu Barbora Repková.